Je tu ďalší fenomén sveta, ďalší diel série PIŠ, série Príroda, inteligencia a šach. Cieľom dnešnej lekcie je úspešne prejsť šachovým bludiskom na stránke Chess Tempo. Som biely, mám väžu a tri ľahké figúry. Super má väžu a tiež tri ľahké figúry. Visí mi strelec na A7, jazdec na D6, súperovi visí jazdec na D5. Tak. Ako sa s tým vysporiadať? Pozrieme si ešte na pozíciu kráľa. Tak môže ten kráľ vyhodiť už spomenutého jazdca na D6. Jediná figura, ktorá ho obmedzuje, je ten môj strelec na G4. Tak. O čo tu pôjde? No, tie dve figúry si môžem zachrániť ťahom strelec na C5. Či to nebude príliš pasívne. Strelec na C5. No. Nič iné zaujímavé tu zatiaľ nevidím. No čo by nasledovalo potom strelec na C5. Jediná bezprostredná hrozba je tu odskok toho jazdca potom. A kde môže potom ísť čierny kráľ. Záleží na tom, kde potom tým jazdcom odskočím. Mohol by som dať dokonca aj dvojitý šach, keby som odskočil jazdcom na C8. Tak ten kráľ by mohol ísť na tieto tri políčka. Tieto dve. Tu by pôsobil na fole F8 jazdec strelec z pola C5. Mohol by som ešte zahrať na úvod aj ťah veža na C8. Hrozím branie veže. Hrozí branie veže. Čierny by mi mohol jednoducho zobrať strelca na A7. Čo by mi ani tak nevadilo, pretože potom by dostal vidličku. Takže keď zahrám veža na C8, čo môže urobiť čierny? Ak mi zoberie strelca, dostane vidličku z pola C8. Ja mu zoberiem vežu. A získavam kvalitu. Ak sa rozhodne s tou vežou ustúpiť, nemá v podstate ani kde. Takže ak sa rozhodne, že mi tú vežu zoberie, dám mu šach jazdcom z pola C8 a v ďalšom ťahu mu zoberiem jazdca. Takže myslím, že som našiel riešenie. Veža na C8.
Nie. Jazdec na C8. Dať šach. A potom jednoducho zobrať toho jazdca. Moje riešenie bolo komplikovanejšie, ale malo fungovať. Tak pozrieme si, prečo by to nefungovalo. Takže veža na C8. Zobral by mi tú ľahkú figuru. A prečo nie teraz jazdec na C8, ale E na D5? Čo by sa stalo po jazdec na C8? Ježi, čo sem vyhodiť vlastnú figurku? Toto som zas... Čo som to zas dorobil? Toto bola úplne šialená úvaha. Tak zastavíme to. Takúto šialenú úvahu som ešte nemal. Vrátim sa späť na tie úlohy. No a pozriem si najskôr chyby. Tak toto bola ozaj šialená úvaha. Takže tuto som bielý. Pomohla tu hrubá sila. Úloha číslo. Toto bola táto chyba. Úloha číslo 2. Chyba číslo 2. Jednoduchá ihlica. Chyba číslo 3. Branie jazdca. Ďalšie branie hrozí potom, ak zobere bielu väžu dámov, ťah dáma na A3. Som bielý. No, tu som sa nevedel dopočítať. Nad ťahom jazdec na F6 som uvažoval, ale potom ma nenapadlo niečo takéto jednoduché. Dáma bola preťažená a takto vyhrávam. To bolo, myslím, toto. A ešte tu mám dve chyby. Bohaté množstvo. Tu som čierny. A tu išlo o tie výmeny a potom o postavenie dámy. Takže najskôr som zobral väžu. Znova som zobral väžu. A teraz si môžem postaviť dámu. A toto je tá dnešná chyba už. Áno. Takže ideme naspäť. Ešte stále som na 1600. Mám ešte asi 8 minút. Takže som bielý. Mám väžu a jazdca super. Má dve väže. Prehrávam o kvalitu. Nevisí mi žiadna figura. Super má nekryté obidve väže. Dáma je síce napadnutá, ale keby som tú dámu vzal, tak prídem o moju dámu. Takže môjim cieľom by malo byť vytvoriť takú nejakú hrozbu, na ktorú musí čierny reagovať a potom mu zoberiem tú dámu. Tá hrozba musí byť vytvorená s mojou dámou. Núka sa aj
obeť dámy. Len to by som získal len pešiaka. Mal by som ich potom 5. Super, by ich mal tiež 5. To je málo. Ale ja môžem dať to mojou dámou vidličku z pola E7. Takže budeme vlastne 3 hrozby. Branie dámy, branie veže na D8 a branie veže na A3. No a tomu by nemal dokázať čierny jedným telom zabrániť. Takže dáma na S7. No a teraz zoberiem tú vežu na A3. Ale stále som ešte v mínuse, mínus 0,9. Zostáva asi 6 minút. Chcem skončiť v zelených číslach. Som čierny, mám dve veže, dve ľahké figury. Super má dve veže a dve ľahké figury. Tá dáma tu vyzerá byť nejaká zatúlaná. Najskôr si pozriem visiace figury, nič. Len tá dáma ma hneď zaujala. Čo by sa stalo po ťahu veža na B5? Dáma je chytená. Nie je chytená, ešte môže ustúpiť na pole A4. Ale zaujímavé. Škoda, že je tu tento výfuk. Pretože keby som zahral veža na D6. Visí mi potom ťahu dáma. To by mi mohol biely zobrať. Ja by som mu vzal vežu. By musel ustúpiť kráľom na H2. A potom tu mám ešte strelca. Či by som tú dámu dal do väzby. Takže ako by to dopadlo? Po ťahu veža na D6. Ak by nechcel biely prísť o materiál, tak by musel zobrať dámu. Ja mu zoberiem ďalšiu vežu, takže mám dve veže za dámu, čo je už celkom dosť. A navyše by som ešte tú dámu aj získal späť po ťahu strelec na B2. No, nejaký medziťah tu nevidím. Po veža na D6 sú možné iba dve odpovede. Zoberie ma vežou, vtedy prichádzal celú vežu, alebo mi zoberie dámu dámou a vtedy prichádza o dve veže aj nakoniec aj o dámu a ja prídem iba o dámu a strelca. Takže beriem vežu na D6. Šach. Dobre. 22 komentárov. Chýba pokračovanie kráľ na H2 a strelec na B8. Dobre. Mal by som byť v pluse o 0,5. Ešte mám asi 3 minúty. Tak dúfam, že si nepokazím náladu. Som biely, mám dve veže a tri ľahké figury. Super má dve veže, tri ľahké figury. Nevisí mi žiadna figura, superovi tiež nie. Super nemá krytého jazdca na C6. Ideme hľadať niečo zaujímavé. Ja mám útoku v podstate iba väžu
strojasca. Takže mám absolútne pasívne. Jedine ešte aktivovať tohto strelca. Mohol by som vziať toho pešiaka na F5. E na F5. Lenže tým už nebude krytý jazdec na D5. Takže E na F5. Beriem jazdca. Ja potom môžem tým pešiakom postúpiť dopredu. Útočím na strelca a hrozí aj mat na poli H7. Vyzerá to byť zaujímavo. Takže ťah E na F5. Ak mi zoberie toho jazdca, tak príde ťah F6. Ak mi toho jazdca nezoberie, aj tak príde ťah F6. Takže myslím, že som to našiel nejaké medziťahy. Rozbiť za čierneho nevidím, takže E na F5. E na F5 zoberiem i postúpim a nemá. No ešte potom E na F5, strelec na D5, F6. Keby zahral H6. Môžem zobrať toho strelca. No, ale myslím, že ten prvý ťah E na F5 by to mal byť nejaký odskok. Ja som nič nerieši, musím si aktivovať toho strelca jednoducho. Takže E na F5. Dobre. Pokračujem v pláne F6. Nič lepšie ani teraz nevidím. F6. Tak s týmto ťahom som nepočítal. Už mi vypršal čas, ale túto úlohu doriešim. Takže teraz mám dve možnosti. Zobrať toho strelca na G7. Ja som zatiaľ prišiel o ľahkú figúru. Teraz mám na výber zobrať strelca na G7, zobrať strelca na D5 dámov a potom aj jazdca môžem zobrať. Tak čo bude pre mňa výhodnejšie? Keby som zobral toho strelca na G7, materiál by bol vyrovnaný, ale ja mu utočím aj na väžu. Tak on by musel niekde z toho väžou ustúpiť. Ja by som potom mohol zobrať druhú ľahkú figuru. Ak by mi zobral strelca, beriem mu tretiu ľahkú figuru. Takže otázka je, či zobrať toho strelca hneď, alebo najskôr strelca na D5. Ale branie toho strelca prináša hrozbu brania veže. Tak mal by som asi zobrať najskôr toho strelca. Teraz materiál. Ja mám dve veže, super. Dve veže a dve ľahké figúry, super. Dve veže a dve ľahké. Takže momentálne je to vyrovnané. No a teraz
prichádza ten rozdeľujúci ťah, tá má na D5. Ak mi on zoberie strelca, ja mu ešte môžem zobrať jazdca. Takže dáma na D5. A beriem ešte jazdca. Dobre, nový rekord. Napriek tej katastrofe v úvode, tam ozaj neviem, čo som robil, to nakoniec dopadlo dobre. Je čas vypariť sa. Majte sa.